To vyzerá dobre. Society Shield vyzerá dobre. €4 si dáme. Jako dobre tu v Fortnite. Ako solidné. Ahojte, čo ti nápadne vidím nového videa a toto video bude po extrémne dlhej dobe zo Fortnite, kde sa toho samozrejme veľa zmenilo. Máme tu superhrdinský event, je tu už sami superhrdinovia, takže budeme hrať so superhrdinami dneska, samozrejme ne, musíme vždy hrať. Aha, úplne asi ne. Takže každopádne my zatiaľ môžeme ísť a zatiaľ je to také, no ako ten event ako dobrý je, pridalo veľa zbraní, ktoré asi budú asi najlepšie, ale nepamätám si to. On to nehral presne 2 roky. Bolo to na kanáli na ďalšom kanáli, to bolo na ďalšom kanáli, ktorý sa volá... Ne, určite ho poznáte. A my môžeme ísť tak do hry. Už sme tu, kamaráne, po dlhej dobe Fortnite. A už budeme padať, ty vole. Ja mám asi vybrané, nebudem padať. Ináč tu pridalo strašne veľa zbraní, ktoré sú aj dostupné, ináč ja mám ako tieto náboje. A potom mám ešte pickaxe, ako nie pickaxe, ale to je dačo iného. GG. No, tu sme ešte tom. Ja v tom červenom som nebol. Ale si nepamätám ten ostrov. My sme padali na taký jeden ostrov, ktorý bol... Akože... No počkaj, som to našiel. Aha, to je úplne mimo. Chápem. Tam nebude, to bude že tam, no. Tento ostrov ako bol veľmi dobrý, bol dobrý loot. Lenže ja si presne nepamätám, kde bol ten ostrov, takže... No neviem, ale ja som si okolo načal tam, tak uvidíme. Demon do Money, to je šialené. A to nejde. To tam nie je, to si pamätám, tam nie je. To asi bolo tam, ale samozrejme, kedy to nájdem, pozor. Kedy ako to samozrejme nájdem a kedy tam určite pôjdem, ale ako tento ľud, akože hneď pri zóne, ktorá za chvíľku pôjde, tak je to dosť šialené. Ako ja už tu nechcem dávať toto, by som letel, alebo kedy pošle do chatu, kto používa v tej dobe vo Fortnite chat. Asi málo kto, asi ne? Asi veľmi málo, tak to pozerá ako hra väčšinou. Dobre. Tu sme presne boli. To mali mega dobré, to mali ako dobré veci. To si ako musíte zopakovať, to mali veľmi dobré veci. Ako, nevyzerá to tak zatiaľ, ale určite za chvíľku pochopíte, že čo tam nového je.
Každopádne lekárnička. Tu som ináč bol druhý, keď som sa tu respawnul. Takže fakt sa to ako oplatí. A to nemôžem ísť, že ako rank B hero keničiaky. Asi to budeme musieť používať asi ďalej. Alebo ja neviem. Kosť, áno, vlastne toto je kosť, kde si privoláte psa. A tu je, vidíte? A zase vám to ubere, takže nie je to úplne dobré. Ako neviem, na čo by to bolo, akože. Vidíte, tam to je. A rukavice tu tento raz. Dobre. Dosť silné, akože. Tentokrát sú to rukavice, ale minulýkrát to bolo také pištolky boli dobré. Ako to si musíte na tom povedať, že to boli veľmi dobré pištolky. A ja som ich sám hral a boli veľmi dobré. Také fialové pištolky, určite ich poznáte. Ja ich totiž nepoznám. Proste nie som taký dobrý ako by. Tak nepoznám ich, no. No ešte to bolo v chapter 5, jej, to bolo také dobré. Pamätáte, ako som mal chapter 5? No, to bolo mega dobré. To si ešte pamätám, ako som hral. Tam. Keď ako ho vidíte, tak mi povedzte. No tak počkaj, idem úplne mimo, tak pozor. Víno tú fialovú rieku, ktorá sa tam chystá, a to nie je fialová rieka. To je fialová zóna, samozrejme, ja som zónu samozrejme zelenú nevidel. A ináč také jedno vtipné bolo, že 84. Že také jedno vtipné bolo, že my normálne išli do portálu na ten ostrov, viete, ten taký, ktorý je presne tam sa spavnú. My išli s autom a my už tam akože tam bol boss a my normálne tam išli. To nedopadlo úplne dobre. Podľa našich predstav samozrejme nedopadlo to dobre. Môžeme. Čo tam budú za veci? Let's go! Dobre. Tu bolo 114. Namiesto toho si dám. To by ja vždy zabudám, lebo ja väčšinou vždy, keď čo robím, to väčšinou vždy dám. Ale takedy to je hrozné. Normálne tieto rukavice, to budú do bože rukavice. Let's go. Aha. Co to je? Super. Ináč. Už nemám málo ako. Nikoho som ešte nevidela, ešte fakt nikoho. Ok.
5 rokov stretnem, čo sa stane, tak to ja neviem, či to bude. Uh. No. Také branie my tu nepestujeme ani nič. V tomto obchode som ešte nikdy o tem nebol. Ako skoro som tam dostal, ale iba maličkosť. 250 zlatá, koľko mám. Áno, také. Predlo. No, kde sa predlo? Tam ako ísť? What? Čo je? Ale na tie zbrane, ktoré sú tu v chapter 6, sa vôbec nedajú upgradeovať. What? To je? To je divné, to sa... To je dokonca modrý. Chodí za mnou. To je ako taký ako mazlíček, hej, mi chcete povedať. Ako ja som super, keď som bola s kamarátmi, tak ako... Môžem ma dať kuchanie, alebo nic viac. Tento ma vidí tam. A tento ide aj po mne dosť. Rukavice na diaľku asi nie sú, čo? Ne, oni sú do auta, no. Tak to už asi iba všetko, ne? Oni čo, preč? To je fakt, no ma nenasado a išli preč. Tomu hovorím typkové najlepšie. To je ľudia ináč. V skutočnosti vyzerá to ako keby, že akože kľude, ne? Že ako sem, ako 16 ľudí je akože pohodička, ne? Akože, však dobre, ne? Ale nakoniec si poviete, ja som musel získať toto auto, ktoré mám. Nie toto auto, ako ktoré bolo vtedy, ale toto auto, ktoré mám. To je to drobnejšie auto. No, má také auto nemôžem mať napríklad. Že budem mať celú vôz auto. Fakt, celú vôz auto budem mať, no budem prechádzať celú vôz auto. To je najlepšie. Auto majú. To dám minú určite. To bude mega dobrý, keď to dám. Aha, prší tu, hej. Vohne ti prší. Ne, kamo, tu je zóna, ale pozor. To už je zóna, ty vole. Raz autom budem mať, raz autom. A nebudem si narázať. Naráziť, aby som mal HPčok veľa. Lebo ešte budú po mne strieľať typci. A keď autom ako skolabujem, lebo to sa stane, to rozmýšľate, to sa stane určite.
Tak preto. Ja by som tak išiel preto to tu, ale budem chodiť celý čas autom. Typkové tu ženy nie sú, ale keď jednou uvidím, hneď pôjdem za ním a mu dám jedného čerpáka ináč. Tak to už tu stával, pozor. Kamo, všade sú tie truhly, ale ja nechcem vlastne. Slúbil som, dodržím to. Amo, nevyhájem túto hru s autom. Tam hovorím, že vyhájem túto hru autom. 0 kilov, ale ako keby som ma dal prvý kill v hre. Prvý kill a vyhral by som. Asi úplne nie. Vyhrať autom, tak to môže aj sa zabiť v tom, ako sa volá. Tak to sa môže zabiť aj v... Ako, kde idete, pozor. To ako nie, akože toto nerobte, že akože to také prázdne auto, alebo čo. No by malo byť menej ľudí, lebo zatiaľ už tam je zóna, ako vidíte. A ja už presne neviem, kde mám ísť, lebo akože... Nemám ísť tu do stredu. Počkajte, my máme ísť do ako natankovať. Cože? To myslím vážne, akože natankovať auto? Cože? Mám to myslím vážne natankovať auto? Tam sa už rade strela, no pozor, ale... Ja tu sa tak cítim úplne. Ja nenatankujem žiadne auto, ty vole, akože kľud, ty... A po mne streláva sa mi to zdá. Ja mi to zdalo len, okej. To mi zdalo samozrejme, šok, chápete, ne? Každému sa to môže zdať. 8 ľudí. 0 kilov. Dekedy som dával viac, dekedy som dával 3 aspoň, ale teraz, viete, dekedy to vidie, dekedy to nevidie. Prečo to je také modré, lebo vtedy tam nie je slnko? Vidíte? To ja poviem, tu už nebude slnko, ne? Menej, no. A poviem tu úplne. No, kamo 7 ľudí? Fúha, ako ešte veľa. To je napríklad, toto už je v tom. A ja tu hrajem celú hru s autom. To bude naša kombinácia, ale celú hru tu nebudeme hrať. Ja budem čakať, ať je tu. Ono sa to blíži, pozor. Už sa to blíži, pozor. Ideme preč. Kamo, nezasekni sa to tu, ako to bolo v minulých časoch, keď sa to takto zasekol. Ako napríklad ja. Ja som zasekol určite. Pozrite, kamák, jak sa volá tornádo na Slovensku, toto tu. Toto je Slovensko. Toto je Slovensko. Tornádo na Slovensku, nic sa pomýlil. Kam toľko veľa ľudí ešte, ale už taká malá zóna. Takú malú plocha. Ona už sa extrémne blíži. Vaj. To bolo to ťažké. 5 ľudí dokonca. Čože? Tak ako ľudí veľa. Normálne pozrite tam. Ako veľa ľudí, ty vole. A ja tu jazdím a nikto ešte tu nie je. Super. Ideme preč. Budeme sa strácať tam tým typkom sa. A budem radi úplne tam, akože aby sa zabili typkové navzájom. Teda to? Né. Typkové by sa... Né. Meničil niekto auto? Čo sa deje? Pozor. Pozor.
GG. Ale piatime bo...